Som videl tak, vlasy, krásne, no, už, aha, točíme, no, a nie, robím si strandu. Čau lidi, já vás vítám u normálného vlogu, 14. vlogu. No ok. Je to také poďakovanie za 5 dobroteľov a ešte za 136 ľudí, takže díky a za 5 dobroteľov. Konečne nejaký špeciál. No, není úplne šťastný, lebo neviem, aký špeciál mám dať. Jeden mi napadol, takže robím si nejaký to, s mojím bratrancom nejaký ten žart. A za nami sú nejaké ľudia, trošku ďaleko. No, to je podstatné. Počkajte. Čo som ešte povedal? No, dole v popise prosím mi napíšte, čo mám robiť za špeciál. A no tak no. No tak videa máš až tak. Teraz nebudú videa. Ba teraz mi dovolila moja teta, že môžem robiť vlog, no, ale vidíte, som pekný. Wow, proste ok, no. Tak, ale bojím sa, že oni, čo sú za mnou, ja ma počúvajú, to je jedno, no, počúvajú, to je povedať, what the fuck. No, ale to je jedno, no, by som ešte povedal. Ale čo by som ešte povedal? Áno, že Marko Párko už proste ho nejak hackli, alebo proste nejaký hack, alebo čo, napísal na Facebook, že proste nejak ho hackli, či čo, a proste už žiadne videá tam už nemá na YouTube, tak možno ešte mu napíšem, aby začal proste od znova. Povedal mi to sám, že začne od znova. A tak. A už to má 2 minúty a 50 sekúnd. Sekúnd, bože, to je jedno už. Ja, až tak. A nemá. Ja sa blížia, what the fuck. Ja sa bojím sa. Vidíte, what the fuck, ja sa bojím. A to fakt to jedno. No, jak vidíte, za mnou sú bytovky, takže som, jak vidíte, tak som naozaj v Ranove. Môžem ukázať. Že tu máme to, siečku, alebo jak to mám povedať. Čo je tam? To je parkovisko. Takže tak. Možno zrobím aj nejaký video, že pôjdem von, ale to tak to na 20 na 50, že 20% pôjdem a 50% že nepôjdem. Takže tak. Ešte čo? No, že to ešte budem 3 dní a už idem do Palovec, idem domov. Takže tak. A čo som ešte povedal? Proste ja furt niečo zabudám. Proste natočím video. A chcel som proste niečo natočiť, povedať vlastne, a proste, keď už vypneme ten video a už potom ma napadne, ja to som zabudol povedať a toto. To tak nervózny som potom. A tak, no. A už sú preč, vidím, áno, preč, takže chvála Bohu, díky. No, a vrátime sa v špeciáli. No áno, sme robili špeciál, ale aký? Takže jeden som už povedal, jeden špeciál, možno zrobím. No, dneska som chcel robiť a proste mi to nevyšlo. Proste môj bratranec na to prišiel. Lebo som chcel stiahnuť
aplikáciu, keď chcete na display, tak som proste akože ako rozbije. Je to. No a tak. Možno to už proste stiahovalo a presťahovalo to na telefón a už to videl. Proste obchod Play, už je to otvorené, že to už sú aplikácie a tak. Tak, musím sa dať strih, lebo bolo plno ľudí. No, je plno, ale tak 5 ľudia. Môžete na strih. No, to je jedno. To asi už všetko, no. Čiže ešte pomýšľam. To je asi všetko už. Myslím, že áno. Tak, no. Takže... No, pozdravujem aj Mareka Kombara, takže Marko Panko, pozdravujem ťa, čus. A čo by som povedal? No, v popisku videa vám dám odkaz na kanál, na na proste ten kanál na Radkový parkový, bože, Markový parkový kanál, popisky videa bude, áno. To zle povedala, to je jedno, chápete to proste, možno. Ajte sa, tam je autiško, môžete vidieť, počkajte. Škoda je ty. Budeš vo videi. Je to Škoda Yeti? Áno, je to Škoda Yeti, takže vy to nevidíte, lebo nemám tak... No, je proste toto. OK. No, že... Môžeme sa tu prejsť, tak. A tu máme proste mreže, lebo sme na prvým tým patre, bože, na prvým tým, čo je dole. Proste bytovka, že a úplne dole máte proste iba mreže. A vidíte tu proste hore, už nie je mreže, už nie sú mreže. Už bez toho, proste ja neviem, tak to robili. A keď tá ide vatrva, proste, čakaj, tam je, no, tam je, budeš vo videi. Ok. Škoda. Tak. Super. No. To som ešte povedal. No, že dole máte iba proste mreža, to som už hovoril, moja hlava je úplne X, že mŕtva. Proste je prázdna, bože. What the fuck, proste, what the fuck. OK. Ešte čo by som povedal. Možno s mojim bratrancom, no keď natočím proste ten video, jak pôjdem von, tak možno pôjdem so s bratrancom, možno aj sám. Takže tak. Ale je tak čierno a som bosý, what the fuck, proste. Jak vidíte, som bosý, dúfam, že to vidíte. Wow, moje nožky presne predrbané. No, to je mokré trošku, a to nevadí. No, a tak. Už to má 8 minút, bože, už končíme, takže čus. No a nezapomeňte, lajkujte, odoberajte, komentujte, čo v videí, to už, no, tento video proste už po prvý raz som povedal, lajkujte, komentujte, odoberajte, odberujte, mi ťažčí to, what the fuck, proste. No, takže tak. No, trošku sa hanbím, že proste, že hovorím tu jak nejaký kokos a proste za mnou sú ľudia, to je jedno, ja to robím pre vás, takže tak. No, to je špeciál vlastne. Prosím, komentujte, aký špeciál mám dať, aj na Facebookovú stránku, vám dám popisku videu a môžete mi písať aj tam, že čo mám robiť nejaký špeciál, takže tak, to už 9 minút, boha, jej. Mne to tak ukazuje tu, takže neviem, či to je to naozaj bolo na rokom. Takže tak. A ja sa už s vami učím na čo?